Vôjdete do fitka. Uvidíte tam niekde v diálke kardiostroje. Zaručenie budú plné alebo skoro plné. Ľudia sa tam samozrejme snažia páliť tuk. Väčšina má v hlave tú myšlienku, niekde sa to dočítali alebo to videli, že 70% maximálnej tepovej frekvencie až 80% je ideálne pre spálovanie tuku. Čo myslíte, je to tak? Začneme teda od začiatku. Čo to vlastne kardio je? Kardio je akákoľvek pohybová aktivita, kde sa nám zvýši srdečná frekvencia, teda naše srdce buchá rýchlejšie, zadýchame sa, zrýchli sa nám cirkulácia krvi v tele. Poznáme dva typy. Aerobnú a anaerobnú. Aerobná je taká aktivita, kde stíhame naše svaly zasobovať kyslíkom. Sú to v podstate nejaké ľahšie aktivity alebo stredne ťažké aktivity. Predstavme si, chôdza na páse je typická aerobná aktivita. Naopak tu máme anaerobnú aktivitu. Ako už z názvu vyplýva, svaly a telo nestíhame zásobovať kyslíkom. Vzniká nám tzv. kyslíkový dlh. Môžeme to vidieť u šprintérov. Typický príklad, kde sa behá na kyslíkový dlh je 400 metrov. Pre nejaké veľmi jednoduché zobecnenie si to nejak zaškatulkujme a berme to tak, že aerobná pohybová aktivita je niekde v rozmedzi 60 až 85% maximálnej tepovej frekvencie. Sme schopní behom nej konverzovať alebo nejak odpovedať. aerobná aktivita je nad 85% maximálnej tepovej frekvencie. V podstate už nie sme schopní konverzovať, sme schopní prikyvovať, nejaké jedno slovo vyplodiť, ale nie sme schopní s niekým komunikovať. Aby sme si neskôr mohli uviesť príklad, je nutné podotknúť, že používame, naše telo využíva tri hlavné zdroje energie. Prvým týmto zdrojom je ATP. Je to zdroj krátkodobej energie. Využijeme to v nejakých do desiatich sekúnd, napríklad výskok, bench press, maximálny nejaký výkon vo veľmi krátkom čase. Toto je v podstate najjednoduchšie získavaná energia pre organizmus. Nemusí nič extra vyvinúť, aby ju získal. Druhým zdrojom je tuk. Tuk sa využíva väčšinou ako zdroj energie pri tých aerobných aktivitách. Pri tých mierne až stredne ťažkých. Typickým príkladom, kto využíva zdroj tuku, sú maratonskí bežci. Vidíte, že sú proste lahučky, maličky. Tu sa ďalej ako z toho rovno odvíja to, že nemajú ani svaly. Alebo majú málo svalov. Majú svaly s pomalými svalovými vláknami, ktoré v podstate nemajú možnosť byť veľké. Maratónec nepotrebuje veľké svaly a telo ani nechce mať veľké svaly. Veľké svaly sú energeticky hrozne náročné a ako bonus sú ešte aj ťažké. Takže toto je typický príklad vytrvalostného bežca a jeho zdroj energie. Posledným zdrojom energie je glykogen, toto je zdroj energie, ktorý sa využíva na začiatku spolu s ATP pri nejakých ťažších aktivitách, napríklad šprint. Šprint na 400 metrov je dokonalým príkladom uh, aktivity, kde sa využíva ako hlavný zdroj energie glykogen. Takže šprinter využíva hlavne ATP a glykogen. Vytrvalostný športovec využíva ako zdroj energie hlavne tuk. Predtým, než sa dostanem k jednotlivým typom kardia, je dobré rozobrať si, ako funguje proces spalovania tuku a premeny energie. Máme, teraz nebudeme brať v potaz ATP a budeme brať, že máme len dva zdroje energie. Tuk a glykogen. Na výkon potrebujeme energiu. A zároveň na premenu tej energie, tých zložiek na energiu potrebujeme kyslík. Narastajúcim výkonom spotreba kyslíku stúpa. Pre telo je najzložitejšie rozložiť tuk. Je to, ako viete, energeticky najviac denzitná zložka a telo pri týchto nižších aktivitách, ľahších aktivitách utilizuje práve tuk, pretože má dostatok kyslíku na jeho rozpad na energiu. Naopak pri náročných výkonoch, ako je ten šprint, čo som spomínal, alebo nejaké silové cvičenia, telo potrebuje jednoduchší zdroj energie, ktorý vie ľahšie rozložiť. Tým pádom siahne po glikogéne. Potom tomto si väčšina z vás už určite urobila záver, že na to aby ste spalovali tuk teda stačí robiť nejaké stredne intenzívne kardio ako je beh, jazda na bicykli a tým pádom to uzavierate, možno ste vypli video, tí ktorí ste ho nevypli tak mu asi práve vidíte. Dôležité je povedať, že sa mýlite, nie je to najefektívnejší spôsob. Pretože keď sa pozrieme na ten maximálny výkon kde je zdrojom energie ten glykogen. Glykolagén spálime veľmi rýchlo, telo v ten moment prepne na zdroj energie tuk. Takže v podstate hrozne rýchlo sa dostávame tak či tak k tomu spalovaniu tuku a celkovo spálime kvôli tej intenzite oveľa väčšie množstvo kalórií. Čo znamenajú spálené kalórie? Čím viac spálených kalórií, tým väčší ubytok tuku. Na radu nám prichádzajú také dva najznámejšie typy kardia. LIS, teda Low Intensity Steady State Cardio a Heat s dvomi I teda High Intensity Interval Training. LIS je podoba kardia, ktorú väčšina z vás pozná ako tú chôdzu na, pásy, na páse alebo nejaký beh výklus. A toto je super kardio, v podstate na zdravie srdca, skvelé po tréningu ako nejaký dodatočná regenerácia alebo na lepšie vstrebávanie živín. Jeho nevýhodou je to, že zaberá dosť veľa času a tá energetická efektívnosť není až tak veľká. Čiže musíte tam stráviť dosť času, aby ste spálili nejaké určité množstvo kalórií. Naopak, heat cardio je veľmi časovo efektívne. Nepotrebujete na ňo veľa času, ale za to je náročné. Spálite v krátkej dobe strašne veľa kalórií a ešte ako bonus dostanete po ňom efekt nazvaný afterburn. Je to v podstate efekt, kedy telo čaká na to, kým sa vráti späť do homeostázy, homeostáze a tým pádom spalujete tuk až do toho momentu, aj po dokončení toho kardia. Nebojte sa, nie je to žiadne šialené spalovanie tuku, že teraz spálite všetko, čo ste zjedli, ale tento efekt tam nastáva. Jeho veľkou nevýhodou je záťaž na centrálny nervový systém a trvá dlhšie sa z tohto kardia zregenerovať. Už ho neodporúčam robiť každý deň alebo nejak úplne extra pravidelne. 2-3 krát v týždni je to optimálne. Rád by som vás upozornil, že toto video nie je postavených na žiadnych mojich domienkach, ani myšlienkach, ani skúsenostiach, ale na čistých faktoch. Proste takto ľudské telo funguje, tak toto je. Najlepším mojim odporúčaním je preto kombinovať tieto dva typy kardia. Aj lease, aj hit, samozrejme k tomu zaradovať silový tréning. Vtedy vyťažíte z toho tréningu úplne maximum. Pokiaľ ste si z tohto videa niečo vzali a obohatil som váš prístup ku kardiu alebo váš názor na kardiu, tak som strašne rád tým pádom nám zanechajte palec hore a dajte subscribe. Keď máte akékoľvek otázky ohľadom tohto videa alebo akékoľvek iného, čo už bolo alebo ešte vznikne, napíšte nám prosím komentár. Ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Čau.